centrálnom príjme. Nevieme o ňom nič. Poznáte sa? Je to Mafoter. Nechceš ísť za ním? Nevideli sme sa 15 rokov. Čo mu mám povedať? Pamätáte si, čo sa vám stalo, pane? Čo sa mi stalo? Nemá žiadne viditeľné zranenie. Možno tak rovne je. Podľa predbežného vyšetrenia má váš otec problémy s krátkodobou pamäťou. Odkiaľ ho poznáte? Býval tu. Dávali sme mu jesť. Prežil nejakú traumatickú udalosť? Ja neviem. Koľkokrát ti mám zopakovať, aby si sa mi neplietol do vyšetrovania? To môj Foter, Hergot. Doktor Ľudský. Dnes o 21:40 na Wow.